Československá MOL-liga pokračovala 9. kolom a tak ako počas uplynulého víkendu cestovali slovenské týmy na české palubovky, v sobotu sa karta obrátila. Sobotnejší program odštartoval úradujúci majster Juventa Michalovce, na ktorej palubovke sa predstavil Zlín. Juventa vletela do zápasu štvorgólovou sériou, po ktorej viedla v 7. minúte 4-0. Kompaniec s Wollingerovou zvýšili v ďalšom priebehu na 6-1 a zdalo sa, že to bude hladká záležitosť. Hostujúce hráčky však zabrali a v 14. minúte stiahli na 4-6, na čo zareagoval domáci kormidelník Peter Kostka oddychovým časom. Po ňom zvýšila Kohučová, ale následnou štvorgólovou šnúrou Zlín nielen vyrovnal, ale dokonca sa dostal do vedenia. Michalovčanky to však nepoložilo a vedenie získali späť po sérii troch striel. Do šatní odchádzali s náskokom 15-12. Hoci prvé slovo v druhom dejstve povedala Krivokapič, vstup do deja po zmene strán vyšiel lepšie hostkám, ktoré sa priblížili na 2 góly. Po vylúčení Štipčákovej síce Kľúčková nepremenila sedmičku, ale po troch domácich góloch viedla Juventa v 40. minúte 20-15 a v rozlete ju pribrzdili dve vylúčenia. Naďalej ale držala opraty duelu pevne v rukách a definitívny zlom nastal v rozpetí 45. až 52. minúty, keď sa Juvente podarila 5-gólová šnúra, z ktorej sa Zlín už nespamätal. 4 minúty pred koncom po dvoch strelách Soskidy vyhrávali majsterky 29-20 a duel dotiahli do víťazného konca napriek tomu, že Zlínu sa v samom závere podarilo aspoň kozmeticky skorigovať na konečných 31-24. Najlepšími strelkyňami domácich boli 5-gólová Alena Dvorščáková, po 4 presné zásahy pridali Patricia Wollingerová a Martina Popovcová a tiež Bibiana Štefaníková. Najviac gólov Zlína nastrieľala 7-gólová Veronika Gabrhelová. Po prestávke tak Juventa vyhrala druhý zápas v rade a o tretie víťazstvo sa pokúsi už v stredu v Písku v rámci predohrávky 10. kola. V tabulke poskočila na 5. priečku. V nedeľu čaká úradujúceho majstra domáci duel 3. kola Európskeho pohára EHF proti švédskému Lugi. Štvrtú priečku obhájila v šlágri kola a v súboji tabulkových susedov Dunajská Streda po triumfe nad Kynžvartom 32-24. Vicemajsterky otvorili skóre a udržiavali mierny náskok do 9. minúty, keď vyrovnala Dresslerová na 4-4. Od tej chvíle sa týmy ťahali gól na gól a nerozhodný stav svietil na ukazovateli skóre počas prvého polčasu viackrát. Domáci celok ťahala najmä neúnavná Reka Biziková, s 9 gólmi najlepšia strelkyňa celého duelu, ktorá 6 presných zásahov nastrieľala do siete Kynžvartu v prvom dejstve. Po dvoch strelách Eloovej viedli Debrehozverenky 2,5 minúty pred koncom 13-12. Königovej sa podarilo vyrovnať, ale tesne pred prestávkou vniesli pokoj do domácich radov góly Eloovej s Juhošovou, po ktorých domáce odchádzali do šatní s náskokom 15-13. Hneď po prestávke odštartovali domáce druhú časť duelu 2 gólmi a ďalšie 4 pridali v rade, nakoľko Kynžvart nepremenil v 38. minúte sedmičku. V 45. minúte zvýšila Reka Biziková na 25-16 a o 5 minút neskôr jej reprezentačná kolegyňa Natália Németová zvýšila náskok slovenského vicemajstra na dvojciferný. Z pôvodného šlágra sa stala exhibícia Dunajskej Stredy, ktorá však 5,5 minúty pred koncom skórovala posledný krát, čo zverenky slovenského trénera Sabatku využili na kozmetické skorigovanie výsledku na konečných 32-24. Okrem 9-gólovej Bizíkovej potiahli Dunajskú Stredu autorka 8 presných zásahov Beatrix Elo, 4 pridala Kata Juhoš. O 6 gólov súpera sa postarala Veronika Dvořáková, 4 zaznamenala Slovenka v službách Kynžvartu Anna Mária Patrnčiaková. Dac zostal v tabuľke 4. Kynžvart klesol na 6. miesto, keď ho preskočili Michalovce. Jediným slovenským zástupcom, ktorý v sobotu na domácej palubovke nebodoval, bola Stupava. V
súboji proti Plzni nastúpila iba 12 hráčov, no napriek tomu tie ukazovali, že sú ochotné urobiť maximum pre akýkoľvek bodový zisk. Od začiatku odhodlane naplňali tento cieľ a vyrovnaný priebeh začal dostávať trhliny až po 15 minútach hry, keď Plzeň odskočila po presnej strele Veroniky Galuškovej na 9-6. Po dvoch góloch Láskovej sa trhli hosťujúce hráčky v 19. minúte na 12-8, ale ani to nebol pre domáce dôvod na paniku. Naopak, zlepšenou obranou a trpezlivosťou v útoku dokázali Zmanka ukrajovať a do šatní napokon odchádzali s priateľnou stratou 12-15. Po zmene strán pristúpili Stupavčanky k svojmu výkonu veľmi zodpovedne, držali favorizovanú Plzeň v napätí. Dokázali na každý gól odpovedať rovnakou mincou a po dvoch strelách talentovanej mládežníckej reprezentantky na ľavom krídle Laury Walterovej dotiahli z verenky Petra Olšavského v 41. minúte na 17-19. V zápätí však prišli o vylúčenú Tornociovú, čo hostky okamžite gólovo potrestali. Boli to práve zbytočné chyby a z nich vyplývajúce následné vylúčenia, čo zabrzdilo príležitosti Stupavy na zvrat. Navyše domáce hráčky zrádzala koncovka v tých najnevhodnejších momentoch. V poslednej 12 minútovke dokázali skórovať iba 4 krát a to v konečnom účtovaní rozhodlo. Plzeň záver duelu zvládla skúsenejšie a nepripustila prekvapenie na svoj úkor. Český vicemajster triumfoval napokon 29-21. Prerušil negatívnu sériu troch prehier a usadil sa na 8. pozícii v tabuľke. Stupava uzatvára poradie. Najlepšou strelkyňou domáceho tímu bola 7-gólová Laura Walterová, 5 pridala Pavla Bahorecová. Plzeň tradične potiahla Veronika Galušková, ktorá sa v tomto dueli zastavila na čísle 8. Ani reprezentačná prestávka, ani veľké mená v týme súperov, ani drobné zdravotné problémy nepreťali víťaznú šnúru a nezastavili spanilú jazdu hádzanárok Šale, ktoré nielenže vyhrávajú, ale bavia sa svojou hrou a čo je hlavné, získali si ňou sympatie aj najväčších skeptikov. Po reprezentačnej prestávke nielenže nadelujú svojim súperom dvojciferné nádielky, ale v súboji s Pískom druhýkrát pokorili 40-ku a ukázali, že ich suverénna pozícia na čele Moligovej tabulky nemôže byť náhoda. Od úvodu súboja s Pískom mali priebeh vo svojich rukách. V 6. minúte zvyšovala famózna Vargová na 6-2. Následne sa hostky otriasli a v 9. minúte znížili na 7-4, no Šalianky pokračovali v agresívnej defenzíve a rýchlych brejkoch, zakončovaných najmä super rýchlou Koenigovou. V 18. minúte znížila Magdalena Svobodová na 3 góly a v 24. ju napodobila pivotka Stelnerová, no jej presný zásah bol posledný v prvom polčase. Naopak domáce nasúkali ešte 4 a nezastavilo ich ani vylúčenie Koenigovej. Do šatní odchádzali v čelové zverenky s presvedčivým náskokom 20-13. Druhý polčas sa niesol v jasnej réžii domácich hráčok, na ktorých gólové šnúry odpovedali Písečanky iba sporadicky. Po úvodných 4 minútach po strele pivotky Tulipánovej bol náskok Šale dvojciferný a v 45. minúte vyhrávali Šalianky už 32-19. O 5 minút neskôr po sérii troch striel svietil na ukazovateli stav 36-21 a o víťazovi nebolo pochyb. O 40. presný zásah sa postarala pravá krídelnička Katarína Počiková. Šala napokon rozdrvila Písek 42-26 a zaknihovala 9. víťazstvo z 9 zápasov aktuálnej sezóny. Najlepšou kanonierkou celého duelu bola 11-gólová Diana Mária Vargová, 8 pridala Olivia Štípová a 6 Petra Variašiová. 8 presných zásahov Písku nastrieľala Magdalena Svobodová. Šala naďalej kráľuje tabuľke MOL ligy a jej najbližším prenasledovateľom je Pražská Slavia, ktorá v sobotu zdolala Olomouc na jeho palubovke 25-23.